robotovi Marcelovi. Bol raz jeden robot a volal sa Marcel. Bol celý zo železa, bol krásne sfarbený a namiesto gombíčkov oceľového kabáta sa na ňom ligotali farebné tlačítka. Býval v starej kôlni, kde sa dlho ľudská duša neobjavila. Preto sa jedného dňa rozhodol, že pôjde medzi ľudí a nebude len tak sedieť po daromnici. Oprášil svoju prehrdzavenú hlávku, zablíkal vrzgajúcimi očami a pustil sa do kroku. Keď išiel po ulici, bolo počuť rachot, škripot, buchot jeho ťažkého železného tela, ako by koniec sveta nastal. Ako tak kráčal, zbadal ihrisko, kde sa hrajú deti, prišiel k nim a spýtal sa, či si s nimi môže zahrať futbal. Deti sa mu začali vysmievať. Kopali do neho, stláčali jeho knoflíky, hádzali kamene a urážali ho s posmešnými slovami. Choď preč, ty stará rachotina, ty kus šrotu! Robot Marcel zosmutnil. Z očí mu tiekli olejové slzy a odkráčal vrzgajúcim krokom na šrotovník. Keď ho zbadal ujo šrotovník, od úžasu nevedel, čo má povedať. Len nahlas opakoval. Jej, aký krásny robot. Aký krásny robot. Kam si sa vybral? Pýta sa. Robot Marcel, ktorý bol už celý od oleja, čo po ceste nariekal, povedal, že do starého železa. Nie je pre mňa už miesto medzi ľuďmi a sám v kôlni mi je smutno, povedal. Ujo šrotovník mu hovorí. Ty, taký krásny robot do starého železa? Ani náhodou. Poď, premažem ťa, vyčistím ťa, zvarím ťa, natriem ťa a opravím, čo máš pokazené. Ako povedal, tak aj urobil. Keď sa robot išiel pozrieť do zrkadla, od úžasu sa mu vyčaril úsmev na jeho plechových perách. Jej, aký som pekný. A vôbec nevrzgam a krásne svietim. Ujo šrotovník bol šťastný, že sa mu podarilo vrátiť robotovi sebavedomie a poslal ho na cestu. Do vienka mu podaroval olejničku plnú oleja. Robot Marcel sa s odvahou vybral späť na ihrisko, kde chcel ukázať deťom, ako vyzerá a najmä ako hrá futbal. Keď ho deti videli, neverili vlastným očiam. Dokonca niektorí pochybovali, či je to ten istý robot. Robot Marcel bol prizvaný do hry. Vystrčil na svojich plechových nohách kolieskové korčule, pustil sa do hry a dával góly jeden za druhým. Deti boli na neho hrdé a hneď sa s ním spriatelili. Ospravedlnili sa za to, že sa mu posmievali iba preto, že škrípal a bol škaredý. Pochopili, že veci a ľudí nemôžeme súdiť podľa výzoru, ale na krásu, pokoru, úctu sa dá pozerať aj inak, ako len s hľadom.